Bola raz jedna planéta, plochá ako pokojné jazero za slnečného dňa, po ktorej sa ľudia prechádzali ako po záhrade bohatstva. Bývali tam rôzne bytosti, mocní obry, prastarí múdri kmeňoví vodcovia a ľudia, ktorí sa vzájomne podporovali. Vládol im starý detko, známy ako Pán pamäti, ktorý všetky ich príbehy a múdrosti chránil v nekonečnej knihe. V časoch, keď sa táto rozprávka odohráva, bola civilizácia na vrchole. Ľudia si užívali voľnú energiu, silu prírody, ktorá prúdila vzduchom a vodou a prinášala svetlo aj teplo. Stroje pracovali bez hluku, krajina bola zdravá a čo bolo najkrajšie, každý mal dostatok všetkého, čo potreboval. Detko vždy hovorieval, že voľná energia je dar zeme pre všetky bytosti a že jej používanie je znamením harmónie. Ale tam, kde je svetlo, býva často aj tieň. Vo svete žili paraziti, neviditeľné bytosti, ktoré si hromadili bohatstvo a moc. Boli nespokojní, pretože vo svete hojnosti nemohli profitovať, ako by si prijali. Ľudia nepotrebovali ich podvody ani kúsky rozdrobeného bohatstva. Týmto parazitom to prekážalo, pretože len málo vecí ich živilo viac ako nedostatok, strach a zmätok. Tajne spriadali plány, ako by mohli civilizáciu zničiť a pretvoriť podľa seba. Po čase pripravili hroznú katastrofu, kataklizmu. Celé mestá zmizli pod morom, iné pohotili nekonečné piesočné duny. Obry museli utiecť do odľahlých hôr, kde sa skryli pred hrozivou silou. Paraziti použili svoje temné umenie na to, aby ľuďom vymazali pamäť, odpojili ich od zeme a naučili ich závislosti na technológiách, ktoré už neboli slobodné. Voľná energia sa stala len spomienkou, tichou piesňou, ktorú si pamätal len starý detko. Ale čas plynie a spomienky sa vracajú. Detko, starý a múdry, prežíva aj v novom svete. Každý večer si sadá pod strom a rozpráva príbehy o minulých časoch tým, ktorí prídu počúvať. Pomaly sa ľudia začínajú prebudzať, ich srdcia sa otvárajú a pamäť, ktorú im kedysi zobrali, sa k ním začína vracať. Začínajú vnímať energiu okolo seba a chápať, že svet je bohatší, než im bolo kázané veriť. Detko vie, že čoskoro nastane zlatá éra, čas, keď sa všetci budú opäť radovať a žiť v hojnosti. Paraziti nebudú môcť skrývať pravdu ani šíriť zmätok. Ľudia budú silnejší, vedomí si svojich schopností a darov, ktoré v sebe nosia. A potom, ako hovorieva detko, už nikto nikdy nezabudne, čo nám bolo dané. A tak sa uzatvára rozprávka o pamäti a o prebudení s nádejou na čas hojnosti a pokoja, ktorý nás všetkých čaká.